Ahojte, moje meno je Ivan Peťko, mám 44 rokov a v Shimano Service Centre Dolomity Bike pracujem od roku 2015, kedy sme sa stali Shimano Service Centrom. Takže moja láska k bicyklom vznikla prirodzeným spôsobom v detstve a tak naplno sa prejavila približne mojich 15 rokoch. Tých spomienok je určite veľa, ale najsilnejšia spomienka je, keď sme po 15 roční sa vybrali na 200 km jazdu na jednu chatu. Ešte cesta tam prebehla relatívne za normálnych podmienok, ale potom sme dostali skvelý nápad sa v noci vrátiť. V tej dobe samozrejme bez svetiel, keďže svetlá a komponenty, aké sú dostupné a ľahko dostupné v dnešnej dobe, tedy viac menej neexistovali, takže som rád, že sme tú strastiplnú cestu vôbec prežili. Na servisovaní bicyklov ma najviac baví, keď zvládnem alebo s kolegovcami zvládneme nejaký závažnejší problém, na ktorý si, dajme tomu, iní ľudia netrúfli, alebo to vyzeralo zo začiatku, že to je takmer neriešiteľné, a keď sa nám to podarí, tak je také veľké uspokojenie pre nás. Najväčšia výzva pre mechanika, myslím, v dnešnej dobe je zvládnutie všetkých nových elektronických systémov, ktoré sa žiaľ niekedy chovajú veľmi nevypočítateľne. Človek spraví trikrát rovnaký úkon presne podľa všetkých manuálov, nič nefunguje a až štvrtýkrát to zázračne začne fungovať. Vo voľnom čase sa venujem predovšetkým teda bicyklovaniu, a to jednak na cestnom aj na horskom bicykli. Aktívne jazdím a 1-2 krát do roka sa zúčastním nejakých amatérskych závodov. Keďže závodím čisto len na amatérskych závodoch, nejaký výraznejší úspech nemám. V rámci našej skupiny je vždy výzvou pre nás zvíťaziť v rámci kamarátov. Jazdím na cestnom aj na horskom bicykli. Horský bicykel mám Trek Top Fuel na sade Shimano XTR. Cestný bicykel mám Merida Sculptura. Do súťaže som sa prihlásil, pretože v predajni pracujem od jej založenia v roku 2010 a bral som to ako nejakú ďalšiu výzvu a verím, že v novembri sa mi bude dariť a nesklamem.